Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Dneska bude špeciálna časť. Sme totiž v Galante vo firme Autoprofit Galanta, kde je už pripravené toto auto na odozdanie pre jedného pána, ktorému v rámci občianskeho združenia Haka bolo vyzbierané peniaze na jeho auto, pretože stala sa taká vec, jeho auto mu ukradli a dobrí ľudia z Haky sa spojili, aj firmy, ktoré začali dávať peniaze, že kúpte pánovi nové auto. Takže celý príbeh bol o tom, že sa vyzbieralo vyše 3000 eur a úloha bola nájsť pre pána Fabiu. Pôvodne sa začali vyberať Fabie prvej generácie, bola tam jedna vo verzii sedan, jedna klasická hatchback. Len problém pri týchto prvých generáciách bol ten, že prvá Fabia, ktorú sme kontrolovali, mala za sebou totálnu škodu a bola aj tak zapísaná na ešpezetkách, čo už by nemalo byť. Nehovoriac o tom, že tam bol štvrtý majiteľ a v inzeráte uvedené ako prvý majiteľ. Druhá Fabia, takisto to bol asi piatý majiteľ, mala za sebou masívnu nehodu, komplet pravý, ľavý bok a vozidlo predával priekupník, ktorý sa tváril, že je prvý majiteľ. Takže od tohto sme upustili a nakoniec sme zhodou okolností našli Fabiu druhej generácie, síce vo verzii kombi, ale výhody tejto Fabie boli v tom, že bola za relatívne dobrú cenu. Takisto je komplet v záruke na motor, prevodovku a iné mechanické časti po dobu 12 mesiacov a je skutočne po prvom majiteľovi a má servisnú históriu. Priatelia, zdravím vás. Vedľa mňa stojí pán Jozef. Pánovi Jozefovi ukradli jeho vozidlo Škoda Felicia. My sme túto krádež zverejnili na skupine Haka. Členovia skupiny sa rozhodli, keď videli, že v podstate sa vozidlo našlo neopraviteľné, poškodené, vykradnuté, že urobíme zbierku a pánovi Jozefovi zakúpime nové vozidlo. Nakoniec sa nám pozdarilo vďaka členom skupiny, a to hlavne vďaka členom skupiny, vyzbierať za veľmi krátku dobu 3100 eur. Za 3100 eur sme kúpili vozidlo v Galante v Autoprofite. A konkrétne už teraz môžem prezradiť, že sa jedná o dvojkovú Fabiu. Pán Jozef má 67 rokov. Dá sa povedať, že na Slovensku by mala byť taká situácia, že ľudia v takomto veku už nemusia chodiť do práce, môžu odpočívať na dôchodku a užívať si svoj život naozaj naplno, pretože už naozaj pre spoločnosť a pre tento štát niečo odviedli. Žiaľ, veľa dôchodcov aj dneska musí pracovať aj v takomto veku a to je prípad aj pána Jozefa. Zlodeji ho pripravili o auto. A ako isto viete, keď niekto chodí ešte počas dôchodu do práce, tak asi tých peňazí veľa nazbyt nemá. A členovia skupiny pomohli, naši partneri pomohli a výsledok je pod touto plachtou. Pán Jozef nemá Facebook, čiže on ešte to vozidlo nevidel. A my mu, členovia Haka týmu, mi trošku prídu pomôcť. Dáme dole plachtu a nejakým spôsobom, aspoň symbolicky, za členov skupiny darujeme toto vozidlo pánovi Jozefovi. Ja pevne verím, že bude mu veľmi dlho slúžiť, že na ním nabeha bez problémov veľa kilometrov. A na záver snáď, ešte než odozdáme vozidlo pánovi Jozefovi, chcem poďakovať všetkým členom skupiny. Ať sa vám darí a naozaj veľa šťastných kilometrov prajeme. Dobre, pán Farkaš, vy za skupinu Haka ste vlastne všetko toto s tým autom okolo toho vybavil. Áno, ja som ho našiel, áno, vyjednali sme cenu, áno, niekto spravil niečo ďalšie, ale všetky vybavovačky boli na vás, takže muselo to byť hovacky veľa práce. Koľko hodín to asi tak bolo? Jozef, najväčšiu robotu mali tí partneri, ktorí to auto samozrejme robili. Áno. Ale ako, ja sa musím priznať, že posledné 3 týždne žijem tým autom. Ja som sa na tento deň tešil z 2 dôvodov. Prvý, že urobíme dobrú vec a odozdáme vozidlo.
A druhá, že sa konečne toho vozidla zbaví, pretože nič iné som nerobil, ako stále som si lámal hlavu, kde zohnať toho partnera, kde zohnať aj koruny, lebo nie všetko sa dalo urobiť v rámci toho sponzoringu. Jasné. A hlavne už nech to máme aj z krku. Nech je to už z krku, nech už pán má svoje auto, aby s ním mohol jazdiť na to, na čo má. A to najdôležitejšie, aby boli aj členovia skupiny spokojní. S výberom vozidla, ako to vozidlo dopadlo, ako vyzerá. Ten výber, to bola samostatná téma, že? To vieme obidvaja. Samozrejme ten pán vzadu, pán Jozef, ten bol pre nás úplne akože najdôležitejší. Úplne prvý partner, ktorý nám pomohol s vozidlom, bol VAM Security. Ten nám dal zabezpečovacie zariadenie do vozidla v hodnote 400 €. Potom sme mali nášho dlhodobého partnera, vynikajúcu firmu, ktorá má v popise práce pomáhať na cestách, keď sa stane niečo zlé. Je to tzv. Citirent, naozaj super ľudia, dokonca majiteľ firmy, alebo jeden spolumajiteľ sa volá pán Farkáš ako ja. Ten nám zabezpečil vlastne výmenu čelného skla, pretože pri kúpe sme si nevšimli, že tam boli také ťukance, mohlo to mať tendenciu, že by to začalo praskať. Čiže my sme chceli, aby Jozef naozaj nemal starosti s vozidlom. Citirent nám vybavil teda firmu, zaplatil 200 € a máme úplne nové čelné sklo, takže pán Farkas, ďakujeme. Ďalšia firma bol Different Car Services, čože Lukáš. Oni dovážajú vozidlá zo zahraničia, vlastne predávajú. Tiež dlhoročný partner HK, ten zabezpečil diaľničnú známku na rok a zabezpečil vlastne poistenie vozidla, povinné zmluvné poistenie. Tiež na 1 rok. Potom sme mali firmu Mirone, to je dodávková firma, čiže kuriéri, a ten zabezpečil vlastne tie krásne elektróny. Na leto, plus gumy a 2 tankovacie karty na OMV-ku v hodnote po 100 €, čiže dohromady 200 €. Môj veľmi dobrý kamarát MKS Automobile Car Detailing Matias, ten sa postaral o to, že tá čierna Fabia sa zmenila na toto krásnu červenú. Celková investícia jeho času, materiálu do toho bolo celkovo 1300 €. Urobil to na svoje náklady, takže veľmi pekne ďakujeme. Firma MTB Autoservice, sú to pretekári. Dvaja bratia, otec, bývalý vojak. Táto firma nám zabezpečila výmenu výfuku, oleja, sviečok, tlmičov, brzd, rozvodov, akože klobúk dole, namakali sa, Jozef, ja som tam bol, ráno som prišiel s autom a ja som večer odkádzal. Oni toto všetko vybúchali. Ďalší náš veľký partner je Anonym. Daroval na vozidlo nádherné elektróny, nádherné zimné nové gumy. Ďalšia firma, ktorá sa nám ponúkla, bola firma ZH Car Detailing. A oni zabezpečili hĺbkové čistenie toho vozidla a ja musím povedať, že to som ešte v živote nevidel. Odrobili kus dobrej roboty a za to im strašne veľmi pekne ďakujeme. Naozaj všetky sedačky išli kompletne von. Každý záhyb, to auto je ako nové. Možno, že ani zo Škodovky nevidíte. Možno ani priamo z výroby nevidie také čisté. No a úplne na záver poďakovanie firme, ktorá ma oslovila kedysi dávno, keď sme nakodovali aplikáciu HK System. To firmou je Overenie vozidla SK. Majiteľom a konateľom je tuto tento pán Jozef Knop. Jemu vďačíme za to, že bude fungovať Hackatron, za to, že funguje HK Systém a okrem toho, vždycky, keď hľadáme nejaké vozidlo alebo potrebujeme niečo overiť, tak vždycky jednoznačne cez jeho stránku www.overenievozidla.sk nerobíme reklamu a vidíte, vďaka tomu máme toto krásne vozidlo, ktoré nie je búrané, ktoré nie je poškodené a hlavne nemá stočené kilometre. Áno, presne tak. No a na záver TV Volant, náš mediálny partner, ktorý aj natáča toto video. Samozrejme, Peťa, zdravíme a ďakujeme. Dobre, majte sa.